Čaute, veľa ľudí z vás mi písalo a posielali ste mi vlastne cez víkend príbeh Mateuša, kde napísal, že ma zabije v prvom kole. Tak všetko by bolo v poriadku, keby, ani by som sa na tým nepozastavil, keby tam nenapíše to slovičko, že ma zabije. Však sme predsa nejakí športovci, teda aspoň ja sa považujem za športovca a takéto vyjadrenia, že ma zabije, do žiadneho športu nepatria, nie to ešte do MMA, takže tu aspoň vidie, že jak to má usporiadané v hlave táto krovka. A že to robí všetko len preto, aby sa trošku zviditeľnil, nazbieral peniažky od sponzorov. A pritom sám dobre vie, že v živote by ma neporazil v zápase, pretože nemá také kvality ako ja. A sám to dobre vie. Takže pozdravujem ťa, Mateus.